Real Talku chronickej. Dneska som chcela prebrať tie moje migrény a záchvaty. Ja som to chcela dať, že Real Talk pri káve, ale ja už som ju stihla dopiť, než som sa pripravila. Nevadí. Aspoň ty si daj kávu. No, moja cesta k zistení vlastne, čo mi je a k liečbe bola veľmi dlhá, akože to môže vedieť každý jeden, čo si týmto prešiel alebo prechádza. Nebola to obyčajná bolesť hlavy. Najprv teda som si myslela, že to prejde, áno, takže migralgín a takéto veci, ibalginy, to ja som mala koľko v sebe ibalginov? Veľmi veľa. To ja už som mala ozaj ako lentilky. A tá bolesť stále neutíchala. Ja som si myslela, že to mám z počasia. Napríklad, áno, keď sa mení počasie, tak bolieva hlava, áno. Alebo napríklad mňa tlačia oči, hej, keď má ísť pršať. No a potom vlastne, keď už to prechádzalo do takých záchvatových, aspoň teda, teraz už viem, že sú to záchvaty, predtým som nevedela. Škrábala som steny, doslova som škrábala steny, aby mi prešla bolesť. Napríklad válala som sa po zemi, vyhľadávala som studené, dávala som si teda úterák a nezaberalo mi to. Skúšala som tie, možno niekedy vidíte v reklamách na sociálnych sieťach, tie čapice a podobne. Áno, tak nič, akože doslova nič. Postupne to zachádzalo aj do takých detailov, do takých brutálov, že som nevidela pol hodinu na jedno oko. Reálne som mala proste tmu pred okom. Neprechádzalo to. Potom to prešlo po pol dni. Prešlo to do druhého oka. No a ja, akože dobre, som chronický pacient, ale ja lekárov a ambulancie nechcem vidieť. Tak už som si povedala, že očividne to musím riešiť, pretože to bolo častejšie a častejšie tieto záchvaty. Jednak som sa objednala na očné a hľadala som teda neurologa, ktorá mi povedala, že pôjdem na rentgen krčnej chrbtice, či to náhodou nie je z toho. Tam sa ukázalo najprv, že porušenie statiky, hej, to bol rok 2019. No, to budete mať asi z toho. Dobre, ale akože ja nemôžem takto fungovať. Hovorím, ja chodím do práce, ja robím s ľuďmi, halo, a mne prestane ísť oko. Áno, jedno, druhé. Dobre, na očnom, že vzhľadom tomu, že teda nevidím do diaľky dobre, tak nič iné sa tam nepotvrdilo. Hovorím, super. Tak skúste iného neurologa. Pomoc. Ona, vlastne tá prvá neurologička medzi tým zrušila evidenciu, áno, lebo som u nej nebola 2 mesiace na kontrole, hej. Hovorím, nemôžete ma zobrať naspäť? No nemôžeme, lebo máme čakacie doby dlho. OK, dobre, ďakujem. Tak som hľadala ďalšiu neurologičku, alebo neurologa. Takto som si našla asi 2 neurologov, ktorí mi povedali, že to mám zo psychiky. Hovorím, vážne? Vážne? Hovorím, dobre. Tak ďakujem. Postupom času to už fakt išlo do takých brutálnych extrémov, že som ani nevládala ísť do práce. Hej, ja to teraz nezveličujem.
Každý, kto mal migrénu, má migrénu, pozná, akože, že som si zaplatila, prosím pekne, zaplatila som si neurologičku. Medzi tým sa mi ešte točila hlava, hej, vertigo. Takisto som dostala za 50 eur odpoveď, že to mám zo psychiky. Áno, áno. Ja som toto moja obľúbená fráza, ja to spravím asi do sloganu. Nakoniec som našla normálneho neurologa, ktorý ma vypočul, ktorý ma vyšetril, ktorý ma poslal na ďalšie vyšetrenia. Hovorím, konečne. Hovorím, prosím vás, povedzte mi, že to mám zo psychiky. Nemáte. Prečo by som vám to hovoril, keď to nie je pravda? Lebo doteraz som toto počúvala. Takže som išla na EEG, MG, web, neviem čo, blablabla. Jednak sa tam ukázala aj neurogénna tetánia, takže že mám s nervami problém, hej, ale doteraz to nikto neriešil, až teraz jedna neurologička, ktorá si to všimla po 100 rokoch, že teda mám tetániu a preto sa mi točí hlava. Nie preto, lebo mám 4 stavce poškodené, áno. Oni sú vyučení. No a vlastne nastavil mi ešte liečbu, že keď vám nezaberú tieto protizáchvatové lieky, dávajte si ich iba, keď budete mať záchvat. Hovorím, ten mám každý deň. Každý deň, hovorím, každý deň. Každý deň ma chytí záchvat, škrábem steny, ležím na zemi, som pri stene, putujem po dome, Brutus. Dobre, skúsime. Takže, keď vám nezaberú tieto, vieme dať ďalšie. Keď vám nezaberú tie ďalšie, vieme dať ďalšie. Prosím, koľko existuje liekov na migrénu? V živote som neverila, že toľkoto liekov na migrénu existuje. Ja som bola v tom, že Ibalgin, možno Paralen a Migralgin, áno? Nie, ja som mala zbierku triptánov, áno? A ešte aj mám, pretože už mi nezaberajú. Teda nezaberali po tom čase. Dobre, najprv mi to zaberalo, dostala som... Ja vám aj poviem názvy, akože možno niekomu to pomôže. Na niektoré si už ani nepamätám, ale... Na niektoré áno. Prvý bol Sandomigran, ten už je nedostupný na Slovensku, ale vtedy bol. Ten mi pomohol asi zo všetkých najviac, lenže tiež po čase už prestal zaberať. Do liečby mi pridal dokonca ešte escitalopram, čo sú mierne antidepresíva, alebo teda antidepresíva na poruchu nervov, alebo tak. Escitalopram mi, prosím pekne, robil ešte väčšie nervy, no, v úvodzovkách, áno, bola som po ňom ešte viac agresívna, takže tam nepripadalo do úvahy, že by som ho brala, takže to som mu povedala. Dobre, to sme vysadili. Vymenili sme Sandomigran za Rizatriptan. Akože to som si od Rizatriptanu som si myslela, že mi pomôže najviac. Vôbec. Zabral mi na 5 minút. A záchvat pokračoval, áno. Akože hotovo. Rizatriptán a ešte som mala Maxalt, ktorý už je takisto nedostupný. To bola taká modrá krabička. A boli tam také sáčočky, prosím pekne, to bola takáto tabletka. Že keď budete mať problém, prepolte si ju. V tom čase by som bola najradšej, keby tie záchvaty nemám. Pretože hento brať, to bol zabijak. No a
keď už som počase došla k nemu, že dobrý, posledné triptany, neviem ako sa volali, takže som mala čo? Dokopy 4 triptany. Že konečná, hovorím, momentálne som u vás so zachvatom. Neviem, ja som tam takto bola, hej. Takto očička som mala. Hovorím, prosím vás, pomôžte mi. Hovorím, včera som bola aj, myslím, že aj na pohotovosti som bola raz, čo mi dávali infúziu. A že to není možné, že vy ste dali 4 triptany. 4 druhy, rôzne. To neexistuje. Ja hovorím, vy si myslíte, že ja vám klamem? Hovorím, ja by som najradšej žiadne lieky nebrala. Dobre, odporúčal ma do Nitry, je jedna špecializovaná ambulancia na liečbu pomozgových príhod a bolesti hlavy. Odporúčam túto ambulanciu pre každého, kto sa trápi s migrénami viac ako XY rokov, pretože ako tam to ide. A hovorím, dobre, mám ísť tam a potom mám ísť zase k vám, alebo ako záleží od nich, bla bla bla. No, tak som došla do tej ambulancie, najprv sme sa museli zoznámiť s tou pani doktorkou. Ináč ju mám veľmi rada, dôsledná, všetko do detailu, potrebovala vedieť, dokonca ešte si aj teraz po rokoch všimla, že ja som na vysoký tlak brala kedysi Egilok, to bola vlastne prvá liečba, ten už je takisto nedostupný, že myslím teda. A že ani ten mi nezabral, asi to má nejakú spojitosť vlastne, že vlastne teda telo mi očividne. Takže tá nastavila ma na liečbu, na lieky, ktoré beriem doteraz, lenže ja som bola veľká frajerka, som ich nebrala. Ja som ich začala brať. Mňa nezaberajú, nič mi to nerobí. To, čo prišlo potom, to bola taká facka od tých migrén, normálne, keby pandrlačka si predstav, a tak mi jednu, ja som ich prestala brať. Do hodiny som dostala taký záchvat. Hovorím, to čo je? Hovorím, to ne. Takže som ich na novo začala brať vtedy. Berem ich doteraz. A moje telo si očividne zvyklo na tie lieky, takže momentálne sa budeme nastavovať na inú liečbu. Takže lenže čakáme na vyjadrenie reumatologického, teda NURCHu, aj Národný ústav reumatologických chorôb, takže som zvedavá, čo ma ešte čaká v tomto mojom migrénovom svete, lebo bolo to zaujímavé, akože prejsť si pomaly 5 neurologmi a nevedieť fungovať. Jako nepríjemné. Toľko som iba chcela, vôbec neviem, či to niekoho bude baviť, počúvať, ale snáď áno. Ja som sa vám to snažila dopodrobná všetko povedať. Vlastne aj s tými liekmi, možno niekto berie tie lieky, možno niekto im ich bude brať, že ich lekár odporúči a teda aby ste čakali, že možno takáto je cesta, možno nie, možno sme každý iný. Určite sme každý iný. Ja mám tak trošku zázračné telo. Tak skúsim vymyslieť
Možno na budúce niečo zaujímavejšie. Možno to bude o niečo veselšie. Tak vám prajem krásny dníček a snad sa tu objavia nejaké srdiečka.